Andrej sa konečne otočil k nej a položil otázku, ktorá mu horela v mysli od chvíle, keď bol svedkom scény. Chcel vedieť nielen prečo urobila to, čo urobila, ale ako vedela, že Tomáš potrebuje byť nakrmený, kde bola Marta po celý čas, a najdôležitejšie, ako sa cíti ohľadom prekročenia tak jasnej hranice medzi svojimi profesionálnymi zodpovednosťami a niečím oveľa osobnejším. Klára odpovedala s úprimnosťou, ktorá ho úplne odzbrojila. Vysvetlila o Tomášovom dlhom plači, o svojom počiatočnom pokuse ignorovať situáciu, o Martinej neprítomnosti a nakoniec o rozhodnutí, ktoré urobila. Nesnažila sa ospravedlniť svoje činy výhovorkami alebo racionalizáciami. Jednoducho povedala, že bolo tam dieťa potrebujúce starostlivosť a ona bola v pozícii poskytnúť túto starostlivosť, tak to urobila. Andrej počúval každé slovo, pozoroval nielen to, čo hovorila, ale ako to hovorila. V jej hlase bola úprimnosť, ktorú bolo nemožné predstierať, autentickosť, ktorá dramaticky kontrastovala s nacvičenými vysvetleniami, na ktoré bol zvyknutý v korporátnom svete. Klára hovorila srdcom, nie kalkulujúcou mysľou niekoho, kto sa snaží chrániť svoju prácu. Keď skončila s rozprávaním, Andrej si uvedomil, že sa o Kláre naučil za 5 minút viac ako o Marte, za niekoľko týždňov. V jej motiváciách bola hĺbka, ktorá išla ďaleko za profesionálnu zodpovednosť. Bolo to, ako by videla Tomáša nie ako syna svojho zamestnávateľa, ale ako dieťa, ktoré potrebuje starostlivosť, bodka. Ale boli praktické otázky, ktoré bolo potrebné riešiť. Andrej potreboval rozumieť, či má Klára skúsenosti s deťmi, či dojčí svoje vlastné dieťa, či existovali zdravotné riziká spojené s jej rozhodnutím. Neboli to otázky, pri ktorých sa cítil pohodlne, ale boli potrebné, ak chcel urobiť informované rozhodnutie o tom, ako pokračovať. Klára odpovedala na každú otázku s rovnakou priamou úprimnosťou. Áno, mala 4-mesačné dieťa, áno, stále dojčila, áno, zvážila rizika a rozhodla sa, že nechať Tomáša plakať od hladu bolo väčšie riziko ako čokoľvek iné. Jej odpovede boli jednoduché, priame, bez zbytočného rozprávania. Andrej sa ocitol v pozícii, ktorú si nikdy nepredstavoval. Všetky jeho predstavy o profesionálnej hierarchii, o vhodných hraniciach, o povahe pracovných vzťahov boli spochybňované situáciou, ktorá neexistovala v žiadnej príručke ľudských zdrojov. Riešil emocionálne a etické územia, na navigáciu ktorých ho jeho roky podnikateľských skúseností nepripravili. Pozrel sa ešte raz na Tomáša, ktorý pokračoval v pokojnom spánku a urobil rozhodnutie, ktoré ho prekvapilo. Namiesto okamžitého konania povedal Kláre, že potrebuje čas na spracovanie toho, čo sa stalo. Požiadal ju, aby pokračovala v práci normálne a sľúbil, že sa s ňou znovu porozpráva na konci dňa. Potom, čo bude mať príležitosť premýšľať o situácii s väčšou jasnosťou. Klára prikývla a opustila izbu, zanechávajúc Andreja samého s Tomášom a jeho vlastnými myšlienkami. Priblížil sa k postielke a pozoroval spiaciho syna. Bolo niečo iné v detskom výraze, pokoj, ktorý predtým nevnímal. Bolo možné, že Tomáš skutočne profitoval z Klárnej starostlivosti spôsobom, ktorý išiel za jednoduchú výživu? Počas zvyšku popoludňa sa Andrej načapol pri pozorovaní Kláry inak. Všimol si, ako interagovala so všetkými prvkami domu, ako zaobchádzala s ostatnými zamestnancami, ako sa starala aj o najmenšie detaily upratovania a organizácie. V jej pozornosti bola kvalita, ktorá sa líšila od akéhokoľvek zamestnanca, akého kedy mal. Bolo to, ako by jej skutočne záležalo na dome a na ľuďoch, ktorí v ňom žili. Pozoroval tiež Martu pozornejšie. Opatrovateľka obnovila svoje funkcie s Tomášom, ale v jej pohyboch bolo napätie, ktoré predtým neexistovalo. Zdalo sa, že sa usiluje preukázať svoju profesionálnu kompetentnosť, ale v jej činoch bolo niečo vynútené, ako by hrala úlohu dokonalej opatrovateľky, namiesto toho, aby ňou jednoducho bola. Počas večere, ktorú Andrej jedol sám v jedálni pre 20 ľudí, sa načapol pri premýšľaní o rodine, o starostlivosti, o tom, že čo skutočne znamená chrániť a živiť dieťa. Vyrastal v dome, kde tieto funkcie boli delegované na profesionálov,
kde sa láska prejavovala cez materiálne zabezpečenie namiesto fyzickej a emocionálnej prítomnosti. Ale keď videl Kláru s Tomášom, bol svedkom niečoho iného. Videl starostlivosť, ktorá prichádzala zo srdca, nie z profesionálnej povinnosti. Videl niekoho, kto reagoval na potrebu nie preto, že za to bol platený, ale preto, že to bolo ľudské. A videl Tomáša reagovať na tento typ starostlivosti spôsobom, ktorý sa jasne líšil od jeho odpovede na profesionálnu starostlivosť. Akokoľvek kompetentnú vitú noc potom, čo všetci zamestnanci odišli domov a dom bol tichý, Andrej vystúpil skontrolovať Tomáša pred spaním. Našiel Martu sedieť vedľa postielky, čítajúcu časopis, zjavne plniacu svoju povinnosť nočného dohľadu. Tomáš spal, ale v jeho spánku bol neklid, na ktorý si Andrej zvykol, ale ktorý bol počas popoludnia neprítomný. Andrej sa krátko porozprával s Martou o udalostiach dňa. Opatrovateľka bola opatrná vo svojich slovách, ale jasne dala najavo, že považuje Klárne činy za nevhodné a potenciálne nebezpečné. Spomenula otázky právnej zodpovednosti, vhodných profesionálnych hraníc, nebezpečných precedensov, ktoré by mohli byť ustanovené, ak by boli také činy tolerované. Všetky Martine obavy boli platné z profesionálneho hľadiska. Mala právu poukazovať na to, že Klára prekročila dôležité hranice, že prevzala zodpovednosti, ktoré neboli jej, že vytvorila situáciu, ktorá by mohla mať právne komplikácie, ak by sa niečo pokazilo. Z hľadiska riadenia rizík boli Klárne činy neobranelné, ale z ľudského hľadiska boli veci komplikovanejšie. Andrej nemohol zabudnúť na pokoj, ktorý videl v Tomášovej tvári, prirodzenosť, s ktorou sa Klára o neho starala, absolútnu úprimnosť v jej vysvetleniach. Bolo niečo v celej situácii, čo spochybňovalo jeho typický prístup analýzy riziko versus prínos. Počas nasledujúcich dní začal Andrej venovať viac pozornosti dynamike domu. Všimol si, že Tomáš vyzeral nepokojnejší v dňoch, keď Klára nebola prítomná, ako by dieťa vyvinulo nejaký druh rozpoznávania a preferencie jej prítomnosti. V chvíľach, keď Klára prechádzala okolo izby počas upratovania, Tomáš ju sledoval očami, niečo, čo nerobil s Martou alebo s ostatnými zamestnancami. Andrej tiež začal podrobnejšie pozorovať Martino správanie. Opatrovateľka bola kompetentná, punktuálna, dodržiavala všetky ustanovené protokoly, ale v jej interakciách s Tomášom bola mechanická chladnosť, ktorá sa stávala evidentnejšou každý deň. Bolo to, ako by videla dieťa ako profesionálnu zodpovednosť, ktorú treba splniť, namiesto malého dieťaťa, ktoré potrebuje lásku okrem základnej starostlivosti. V piatok toho týždňa sa Andrej rozhodol urobiť test. Zrušil stretnutie a strávil ráno doma, diskrétne pozorujúc rutiny. Videl Martu krmiť Tomáša efektívne, vymeniť mu plienku s technickou kompetentnosťou, položiť ho spať presne podľa stanoveného harmonogramu. Ale neboli tam chvíle spontánnej lásky, neboli šepkané rozhovory, nebolo nič, čo by naznačovalo, že vidí Tomáša ako niečo viac ako profesionálnu povinnosť. Keď Klára prišla do práce, rozdiel bol okamžitý. Aj keď sa sústreďovala na svoje upratovacie úlohy, kontrolovala Tomáša vždy, keď prešla okolo izby. Ak bol hore, robila malé grimasy, ktoré ho rozosmiavali, ak plakal, šepkala slova útechy, aj keď vedela, že Marta čoskoro príde. V jej interakciách bola prirodzenosť, ktorá dramaticky kontrastovala s profesionálnym, ale chladným prístupom opatrovateľky. Rozhodujúci moment prišiel nasledujúci pondelok. Andrej mal naplánovanú dôležitú videokonferenciu s európskymi investormi o 2:00 popoludní, čas, ktorý sa zhodoval s Tomášovým spánkom. Marta sa umiestnila v susednej miestnosti, odkiaľ mohla počuť akýkoľvek zvuk dieťaťa, zatiaľ čo sa Andrej pripravoval na virtuálne stretnutie vo svojej kancelárii. 20 minút po začiatku konferencie sa Tomáš zobudil plačúc. Bol to iný plač ako zvyčajne, intenzívnejší, zúfalejší. Andrej počul cez monitor, ale udržal pozornosť na stretnutí, spoliehajúc sa, že Marta situáciu rýchlo vyrieši. Investori prezentovali kľúčové čísla pre expanziu v Európe a jeho plná pozornosť bola potrebná. Ale plač pokračoval. 5 minút sa stalo 10, 10 sa stalo 15. Andrej sa začal rozptylovať, prehĺňal dôležité časti prezentácie. Mohol počuť Martu, snažiacu sa upokojiť Tomáša, ale zjavne bez úspechu,
Dieťa sa zdalo neútešné a plač sa stával čím ďalej tým zúfalejším. Andrej požiadal o dovolenie zo stretnutia a rýchlo opustil kanceláriu. Našiel Martu v Tomášovej izbe, zjavne frustrovanú a trochu zúfalú. Skúšala fľašku, výmenu plienky, zmenu pozície, ale nič nefungovalo. Tomáš pokračoval v plači s intenzitou, ktorá spôsobovala, že sa Andrejovo srdce zrýchlilo zo znepokojenia. Vtedy sa objavila Klára v dverách, zjavne váhajúca. Dokončila upratovanie prízemie a vystúpila pokračovať v práci, keď počula plač. Stála v dverách niekoľko minút, rozdelená medzi túžbou pomôcť a strachom z opätovného prekročenia profesionálnych hraníc, ktoré už raz prekročila. Andrej sa pozrel na Martu, potom na Kláru, potom na Tomáša, ktorý pokračoval v zúfalom plači. Niečo v ňom urobilo rozhodnutie, ktoré jeho racionálna myseľ stále spracovávala. Požiadal Martu, aby opustila izbu a urobil gest, aby sa Klára priblížila. Klára vzala Tomáša do náručia s rovnakou prirodzenosťou ako predtým. Dieťa sa upokojilo takmer okamžite, ako by rozpoznalo nielen jej dotyk, ale jej emočnú prítomnosť. Kolísala ho pri hrudi, šepkajúc tie isté slová lásky, ktoré používala predtým, a Tomáš sa úplne uvoľnil v jej náručí. Andrej pozoroval premenu z zmesou úľavy a porozumenia, ktorá ho prekvapila. Nešlo len o krmenie alebo techniku starostlivosti. Tomáš vyvinul emocionálne spojenie s Klárou, ktoré išlo za akýkoľvek profesionálny protokol. Bolo to spojenie, ktoré sa zdalo uspokojovať potrebu dieťaťa, ktorú ani Andrej, ani Marta nedokázali identifikovať. V tom momente urobil Andrej rozhodnutie, ktoré by permanentne zmenilo dynamiku jeho domu. Povedal Kláre, že s ňou chce hovoriť o zmene v jej zodpovednostiach. Nebola to povýšenie v tradičnom zmysle, ale uznanie toho, že Tomáš potreboval niečo, čo poskytovala len ona. Rozhovor, ktorý sa uskutočnil to popoludne, sa líšil od akýchkoľvek rokovaní, ktoré Andrej viedol vo svojej podnikateľskej kariére. Nešlo o zmluvy alebo výhody alebo formálne popisy práce. Šlo o uznanie ľudského spojenia, ktoré sa vyvinulo organicky, a nájdenie spôsobu, ako ho oficiálne uctiť. Klára počúvala Andrejov návrh so zmesou prekvapenia a opatrnosti. Zvykla si na myšlienku, že jej gest lásky by ju mohol stáť zamestnanie. Takže návrh, že by mohol viesť k rozšíreniu jej zodpovedností, bol spočiatku takmer nemožný spracovať. Andrej vysvetlil, že chce, aby oficiálne prevzala časť starostlivosti o Tomáša, pracujúc spoločne s novou opatrovateľkou, ktorá by bola najatá na nočné zmeny. Bolo by to neobvyklé usporiadanie, ale ktoré uznáva realitu toho, čo fungovalo najlepšie pre Tomáša. Klára by mala formálne zodpovednosti za dieťa, okrem svojich upratovacích povinností, a bola by primerane kompenzovaná za obe funkcie. Klárne váhanie nesúviselo s peniazmi alebo príležitosťou. Súviselo s enormitou zodpovednosti, ktorá sa ponúkala. Starať sa o dieťa niekoho iného nebola len práca. Bola to posvetná zodpovednosť, ktorá vyžadovala úroveň oddanosti a starostlivosti, ktorá išla ďaleko za akýkoľvek formálny popis práce. Ale keď sa pozrela na Tomáša, ktorý zaspal v jej náručí počas rozhovoru, Klára vedela, že jej odpoveď už bola rozhodnutá. Bolo niečo na tom dieťati, čo sa dotklo jej srdca spôsobom, ktorý nedokázala racionálne vysvetliť. Bolo to, ako by Tomáš ju potreboval rovnako, ako ona potrebovala príležitosť starať sa o neho. Rozhovor s Martou bol ťažší. Opatrovateľka bola zjavne rozrušená tým, čo videla ako podceňovanie svojej profesionálnej kompetentnosti. Starala sa o desiatky detí počas svojej kariéry a nikdy nečelila situácii, kde bola považovaná za nevhodnú pre potreby dieťaťa. Andrej bol opatrný vysvetliť, že nešlo o otázku profesionálnej kompetentnosti, ale osobného prispôsobenia. Niektoré deti vyvíjajú preferencie pre špecifických opatrovateľov a Tomáš zjavne vyvinul špeciálne spojenie s Klárou. Nebol to odraz Martiných schopností, ale jednoducho realita, ktorú bolo potrebné rešpektovať pre Tomášov blahobyt. Marta prijala vysvetlenie s profesionálnou gráciou, ale v jej rozlúčke bola chladnosť, ktorá jasne ukázala, že situáciu videla ako nespravodlivosť. Dodržiavala všetky protokoly, bola kompetentná a spoľahlivá, ale bola nahradená niekým,
Čia hlavná kvalifikácia bolo inštinktívne emocionálne spojenie s dieťaťom. Prechod bol plynulejší, ako Andrej očakával. Klára oficiálne prevzala dennú starostlivosť o Tomáša, zatiaľ čo nová nočná opatrovateľka bola najatá na spánkové zmeny. Dieťa rozkvitlo pod novým usporiadaním. Stalo sa usmiatenejšie, interaktívnejšie, celkovo uvoľnenejšie. Andrej začal pozorovať zmeny aj v sebe. Keď videl Kláru starať sa o Tomáša s takou prirodzenou láskou, začal uvoľňovať svoje vlastné úzkosti o otcovstve. Naučila ho malé techniky útechy, zdieľala pozorovania o Tomášových vzorcoch správania a postupne pomohla Andrejovi cítiť sa sebavedomejšie vo svojej úlohe otca. Týždne prešli a ustanovila sa pohodlná rutina. Klára delila svoj čas medzi starostlivosť o Tomáša a svoje zodpovednosti upratovania, ale bola prirodzená integrácia medzi dvoma funkciami, ktorá spôsobovala, že všetko vyzeralo plynúť organicky. Tomáš zjavne prosperoval a Andrej sa cítil uvoľnenejšie a sebavedomejšie ako otec, ako sa cítil od narodenia dieťaťa. Počas tohto obdobia stability začal Andrej pozorovať iné aspekty Klárinej osobnosti, ktoré predtým prešli bez povšimnutia. Pozoroval, ako bola starostlivá s každým detailom domu, ako zaobchádzala s ostatnými zamestnancami, s rešpektom a láskavosťou, ako riadila svoj vlastný čas a zodpovednosti s efektívnosťou, ktorá sa mohla merať s akýmkoľvek výkonným riaditeľom, ktorého poznal. Jedno ráno, zatiaľ čo pracoval vo svojej kancelárii, Andrej počul Kláru hmkať pri upratovaní susednej izby. Bola to tá istá melódia, ktorú spievala Tomášovi. Jednoduchá pieseň, ktorá mala hypnotickú a upokojujúcu kvalitu. Andrej sa načapol pri tom, že prestane pracovať len na počúvanie, cítiac pokoj, ktorý nezažil mesiace. Vtedy začal chápať, že Klára priniesla do jeho domu niečo, čo išlo ďaleko za kompetentnú starostlivosť o Tomáša. Priniesla kvalitu lásky a pozornosti, ktorá transformovala atmosféru celej rezidencie. Dom sa cítil viac ako domov a menej ako prázdna vila ozývajúca sa samotou. Andrej začal pozorovať Kláru pozornejšie, nie ako zamestnávateľ pozorujúci zamestnankyňu, ale ako muž snažiaci sa pochopiť, aký typ osoby dokáže priniesť toľko pokoja a lásky do prostredia. Všimol si, ako nikdy nič nevyplýtvala, ako sa starala o predmety domu, ako by boli jej vlastné, ako interagovala s Tomášom nielen s kompetentnosťou, ale s úprimnou radosťou. Jedno popoludne, zatiaľ čo Klára pripravovala Tomáša na spánok, Andrej vstúpil do izby a sadol si na stoličku vedľa postielky. Bolo to niečo, čo začal robiť pravidelne, nie z potreby dohľadu, ale pretože sa mu páčilo pozorovať interakciu medzi Klárou a Tomášom. V tej skúsenosti bolo niečo takmer meditatívne. Počas jedného z týchto momentov začala Klára hovoriť o svojom vlastnom synovi, Matejovi. Opísala, ako ťažké je vyvážiť prácu s materstvom, ako sa neustále obávala, či robí správne rozhodnutia, ako sa niekedy cítila preťažená zodpovednosťou vychovávať dieťa sama. Andrej počúval s pozornosťou, ktorá ho prekvapila. Bolo niečo v Klárinej úprimnosti, čo ho prinútilo chcieť zdieľať svoje vlastné neistoty o otcovstve. Načapol sa pri rozprávaní o svojich strachoch, že nebude dobrým otcom pre Tomáša, o vine, ktorú cítil pre Zuzaninu neprítomnosť, o samote prerovania dôležitých rodičovských rozhodnutí sám. Bol to prvý skutočný rozhovor, ktorý Andrej mal o otcovstve od chvíle, keď Zuzana odišla na liečbu. Bolo niečo oslobodzujúce v možnosti vyjadriť svoje obavy niekomu, kto zjavne rozumel výzvam byť osamotený rodič, aj keď ich okolnosti boli úplne odlišné. Klára počúvala bez súdenia, príležitostne ponúkajúc pozorovania, alebo návrhy založené na vlastnej skúsenosti. V jej radách bola praktická múdrosť, ktorá kontrastovala s teoretickými sprievodcami otcovstvom, ktoré sa Andrej snažil čítať. Bolo to poznanie narodené zo skutočnej skúsenosti, zocelené potrebou a zjemnené láskou. Tieto rozhovory sa stali pravidelnou súčasťou ich interakcií. Neboli formálne alebo štruktúrované, ale vynárali sa prirodzene počas momentov starostlivosti o Tomáša. Andrej začal ceniť tieto výmeny rovnako ako akékoľvek dôležité obchodné stretnutie. Bola v nich substancia, ktorá živila časť jeho samého, ktorú roky zanedbával. Počas jedného z týchto rozhovorov Klára spomenula mimochodom, že niekedy preskakuje jedlá
aby zabezpečila, že Matej má dostatok jedla. Povedala to bez sebaľútosti, len ako fakt života. Ale Andrej bol hlboko znepokojený odhalením. Myšlienka, že sa Klára zbavuje základných potrieb, zatiaľ čo sa tak dobre stará o Tomáša a jeho dom, bola ako úder do žalúdka. Andrej sa pokúsil k téme pristúpiť jemne, ponúkajúc finančnú pomoc nad rámec jej platu, ale Klára zdvorilo odmietla. Vysvetlila, že prijala zodpovednosť vychovávať Mateja sama a bola odhodlaná urobiť to s dôstojnosťou. Nechcela charitu, aj keď bola ponúknutá s najlepšími úmyslami. Klárne odmietnutie frustroval Andreja spôsobom, ktorý nedokázal úplne vysvetliť. Bol zvyknutý riešiť problémy peniazmi, používať svoje zdroje na zlepšenie ťažkých situácií. Objavenie, že existovali problémy, ktoré peniaze nemohli vyriešiť, alebo aspoň nie priamym spôsobom, na ktorý bol zvyknutý, bolo znepokojujúce odhalenie. Andrej začal hľadať kreatívne spôsoby, ako pomôcť Kláre bez zranenia jej hrdosti. Značne zvýšil jej plat, odôvodňujúc zvýšenie jej rozšírenými zodpovednosťami s Tomášom. Začal poskytovať stravu počas jej pracovnej zmeny, argumentujúc, že je pohodlnejšie pre všetkých, ak bude jesť svoje jedlá v dome. Malé gestá, ktoré umožnili Kláre prijímať pomoc bez pocitu, že dostáva charitu. Klára prijala tieto zmeny s gráciou, jasne chápajúc, čo sa Andrej snažil robiť, ale udržiavajúc svoju dôstojnosť v procese. Medzi nimi bol jemný tanec, vzájomný rešpekt, ktorý umožňoval Andrejovi vyjadriť svoju vďačnosť a starostlivosť bez toho, aby sa Klára cítila zmenšená alebo závislá. Počas tohto obdobia začal Andrej vnímať, že sa učí o otcovstve a ľudskosti prostredníctvom pozorovania Kláry, rovnako ako sa Tomáš učil prostredníctvom jej starostlivosti. Boli lekcie o prioritách, o obeti, o rozdiele medzi materiálnym zabezpečením a emocionálnou starostlivosťou, ktoré transformovali jeho chápanie toho, na čom v živote skutočne záleží. Situácia sa skomplikovala, keď Renáta, Andrejova sestra, urobila prekvapujúcu návštevu domu. Renáta bola sofistikovaná žena, ktorá sa vydala za diplomata a žila život sociálnych privilégií v Budapešti. Prišla stretnúť Tomáša a zhodnotiť, ako Andrej zvláda solo otcovstvo. Renáta okamžite si všimla blízkosť medzi Klárou a Tomášom a jej reakcia bola zo zle skrývaného nesúhlasu. Spochybňovala Andreja ohľadom vhodnosti dovoliť domácej pracovníčke mať toľko zapojenia do starostlivosti o Tomáša. Jej obavy boli prezentované ako o vhodných profesionálnych hraniciach, ale bol tam podtón triednych predrasudkov, ktorý spôsobil, že sa Andrej cítil nepohodlne. Napätie sa zvýšilo, keď Renáta bola svedkom Kláry dojčiacej Tomáša počas jednej zo svojich návštev. Renátina reakcia bola šok a zle skryté pohoršenie. Konfrontovala Andreja o tom, čo videla ako hrubé porušenie vhodných hraníc, spochybňujúc jeho kompetenciu ako otca za dovolenie takej situácie. Andrej sa ocitol v defenzívnej pozícii, ktorú neočakával. Pokúsil sa vysvetliť okolnosti, ktoré viedli k súčasnému usporiadaniu, ale Renáta nebola zaujatá nuansami alebo kontextom. Pre ňu bola len otázka sociálnej vhodnosti a to, čo sa dialo v jeho dome, bolo jasne nevhodné. Konfrontácia eskalovala, keď Renáta vyhrážala povedať ostatným členom rodiny o situácii, naznačujúc, že Andrej potrebuje vonkajší dohľad na robenie vhodných rozhodnutí o starostlivosti o Tomáša. Bola implicitná hrozba, že by mohla právne spochybniť jeho schopnosť vychovávať Tomáša sám, ak neurobí okamžité zmeny. Andrej sa cítil pod tlakom spôsobom, ktorý nezažil roky. Bol zvyknutý robiť komplexné obchodné rozhodnutia pod tlakom, ale toto bolo iné. Bola to jeho rodina spochybňujúca jeho kompetenciu ako otca, používajúc Tomáša ako emocionálnu zbraň na prinútenie ho prispôsobiť sa ich sociálnym očakávaniam. Tú noc, potom čo Renáta odišla do hotela, Andrej ležal hore a premýšľal o situácii. Mentálne preskúmal všetky aspekty svojho usporiadania s Klárou, snažiac sa vidieť, či bolo niečo, čo skutočne ospravedlňovalo obavy jeho sestry. Ale za každým, keď pomyslel na Tomáša, na to, ako dieťa prospievalo pod Klárinou starostlivosťou, na to, ako sa sám cítil sebavedomejšie ako otec, dospel k rovnakému záveru.
To, čo sa dialo v jeho dome, možno nebolo konvenčné, ale fungovalo. Tomáš bol zdravý, šťastný a zjavne milovaný. Andrej sa učil byť lepším otcom. Klára bola rešpektovaná a primerane kompenzovaná za svoju výnimočnú prácu. Bola to situácia, ktorá prospievala všetkým zapojeným, aj keď sa nehodila tradičným sociálnym očakávaniam. Nasledujúci deň mal Andrej otvorený rozhovor s Renátou. Vysvetlil, že starostlivo zvážil všetky aspekty situácie a rozhodol sa, že Tomášov blahobyt je jeho absolútnou prioritou. Ak to znamenalo spochybniť sociálne konvencie, potom bol pripravený to urobiť. Renáta bola viditeľne rozrušená jeho rozhodnutím, ale Andrej udržal svoju pozíciu s pevnosťou, ktorá ho prekvapila. Bol to prvýkrát v jeho živote, keď postavil svoje vlastné hodnoty nad očakávania svojej rodiny a bolo niečo oslobodzujúce v tej skúsenosti, aj keď bola sprevádzaná úzkosťou o sociálnych následkoch. Skutočná kríza prišla niekoľko týždňov neskôr, keď Andrej potreboval cestovať na medzinárodnú konferenciu do Miami. Bola to kľúčová udalosť pre jeho spoločnosť s potenciálom otvoriť nové trhy v Latinskej Amerike. Plánoval vziať so sebou Tomáša, ale dieťa vyvinulo ľahkú horúčku, ktorá cestovanie robila nežiaduce. Andrej sa ocitol v nemožnej pozícii. Zrušiť cestu by znamenalo stratiť obchodné príležitosti, ktoré sa kultivovali mesiace. Ale nechať chorého Tomáša s neznámou opatrovateľkou bolo nemysliteľné. Vtedy ponúkla Klára riešenie, ktoré by permanentne zmenilo dynamiku ich vzťahu. Klára navrhla, že by mohla priniesť Mateja do domu a starať sa o obe deti počas Andrejovej neprítomnosti. Bolo by to riešenie, ktoré by garantovalo, že Tomáš má kontinuálnu rodinnú starostlivosť, zatiaľ čo by umožnilo Andrejovi venovať sa svojim profesionálnym zodpovednostiam. Ale bol by to tiež definitívny test dôvery medzi nimi. Klárin návrh prinútil Andreja konfrontovať otázky dôvery, zodpovednosti a povahy ich vzťahu, ktorým sa vyhýbal. Nechať Tomáša pod Klárinou starostlivosťou počas svojej neprítomnosti by bola demonštrácia absolútnej dôvery. Ale bol by to tiež uznanie, že sa Klára stala viac ako zamestnankyňa. Stala sa súčasťou Tomášovej rodiny spôsobom, ktorý bolo ťažké formálne definovať. Andrej strávil dni uvažovaním nad návrhom, vážiac rizika a prínosy s dôkladnosťou, ktorú aplikoval na najdôležitejšie obchodné rozhodnutia. Ale nakoniec jeho rozhodnutie nebolo založené na racionálnej analýze, ale na inštinkte. Tomáš bol zjavne pohodlnejší s Klárou, ako bol s kýmkoľvek iným okrem Andreja. Ak by sa niečo malo stať s dieťaťom, chcel, aby to bolo s niekým, kto sa skutočne zaujímal o jeho blahobyt. Týždeň, ktorý Andrej strávil v Miami, bol transformatívny spôsobmi, ktoré neočakával. Vedieť, že Tomáš je dobre starostlivý, mu umožnilo sústrediť sa úplne na svoje podnikanie po prvýkrát za mesiace. Uzavrel dôležité dohody, ustanovil cenné partnerstvá a vrátil sa so zmluvami, ktoré by značne rozšírili jeho spoločnosť. Ale dôležitejšie ako akýkoľvek profesionálny úspech bolo uvedomenie si, že našiel riešenie na jednu z najväčších víziev svojho života. Objavil spôsob, ako byť prítomným otcom a úspešným podnikateľom súčasne, nie cez kompartmentalizáciu, ale cez skutočnú dôveru v ľudí, ktorí zdieľali jeho hodnoty a priority. Keď sa Andrej vrátil z Miami, našiel dom, ktorý fungoval ako nikdy predtým. Tomáš bol zdravý a šťastný. Klára žiarila s potvrdením, že jej prístup starostlivosti bol cenený a celá atmosféra domu odrážala harmóniu, o ktorej nevedel, že je možná. Počas prvej noci späť si Andrej uvedomil, ako veľmi sa zmenila jeho perspektíva. Sedel v Tomášovej izbe, pozorujúc Kláru pripravovať dieťa na spánok, keď si uvedomil, že už nepozoroval zamestnankýňu robiť svoju prácu. Pozoroval niekoho, kto sa stal nevyhnutným pre blahobyt svojej rodiny. Odhalenie bolo sprevádzané vlnou vďačnosti, ktorá ho prekvapila svojou intenzitou. Klára sa objavila v jeho živote v momente zúfalej potreby a poskytla nielen kompetentnú starostlivosť pre Tomáša, ale perspektívu na rodinu a priority, ktorá transformovala jeho chápanie toho, na čom skutočne záleží. Andrej urobil rozhodnutie tú noc, ktoré reprezentovalo úplný zlom s jeho predchádzajúcimi prístupmi k profesionálnym vzťahom. Rozhodol sa, že chce formalizovať Klárin pozíciu v svojej rodine spôsobom,
ktorý uzná nielen jej profesionálnu hodnotu, ale jej osobnú dôležitosť pre Tomáša a pre neho samého. Rozhovor, ktorý sa uskutočnil nasledujúci deň, sa líšil od akéhokoľvek iného, ktorý Andrej mal vo svojom živote. Nebola to kontraktová negociácia alebo diskusia výhod. Bolo to vzájomné uznanie, že vyvinuli vzťah, ktorý transcendoval tradičné kategórie zamestnávateľa a zamestnanca. Andrej ponúkol Kláre balík výhod, ktorý zahŕňal nielen značné zvýšenie platu, ale tiež kompletnú zdravotnú starostlivosť pre ňu a Mateja, vzdelávaciu podporu a sporový fond, ktorý by garantoval dlhodobú finančnú stabilitu, ale dôležitejšie ako akákoľvek materiálna výhoda bolo jeho formálne uznanie, že sa Klára stala súčasťou Tomášovej rodiny. Klára počúvala návrh so slzami v očiach, nie z vďačnosti za ponúkané výhody, ale z uznania. Poprvýkrát vo svojom dospelom živote niekto ocenil nielen jej prácu, ale jej osobu. Niekto uznal, že jej príspevky išli za špecifické úlohy, zahŕňajúc ľudské kvality, ktoré nemohli byť kvantifikované alebo kontraktualizované. Klárino prijatie označilo začiatok novej fázy v ich životoch. Tomáš pokračoval v prosperovaní pod ich kombinovanou starostlivosťou, ale teraz bola bezpečnosť a stabilita v celom usporiadaní, ktorá prospievala všetkým zapojeným. Klára sa mohla sústrediť na svoju prácu bez konštantných finančných obáv a Andrej mohol sledovať svoje profesionálne ambície vediac, že Tomáš dostáva typ milujúcej starostlivosti, ktorú chcel pre svojho syna. Mesiace neskôr, keď sa Zuzana vrátila zo svojej liečby vo Švajčiarsku, našla situáciu, ktorá bola úplne odlišná od toho, čo zanechala. Tomáš vyrastal a vyvíjal sa pod Klárinou starostlivosťou a bolo spojenie medzi nimi, ktoré bolo nemožné ignorovať. Prekvapujúcejšie bolo, že v Andrejovi bol pokoj a spokojnosť, ktorú nevidela roky. Zuzana potrebovala čas spracovať všetky zmeny, ktoré sa stali počas jej neprítomnosti. Jej očakávania o tom, ako nájde svoju rodinu, boli spochybnené realitou objavovania, že jej manžel a syn vyvinuli novú rodinnú dynamiku, ktorá zahŕňala Kláru ako nevyhnutného člena. Adaptácia nebola bez výziev. Zuzana musela uznať, že Klára obsadila materský priestor v Tomášovom živote, ktorý ona sama nedokázala zaplniť pred odchodom. Bola prirodzená žiarlivosť, ale tiež vďačnosť za vedomie, že Tomáš bol milovaný a starostlivý v jej neprítomnosti. Klára na svojej strane potrebovala navigovať jemný prechod z bývania primárnou materskou postavou v Tomášovom živote na podporu znovu zjednotenia Tomáša s jeho biologickou matkou. Bol to proces, ktorý vyžadoval emocionálnu zrelosť a veľkodušnosť, ktorá zapôsobila na Andreja aj Zuzanu. Usporiadanie, ktoré sa nakoniec ustanovilo, bolo jedinečné, ale funkčné. Klára udržala svoju kľúčovú úlohu v starostlivosti o Tomáša, ale teraz pracovala v spolupráci so Zuzanou, ktorá postupne opätovne preberala svoju materinskú úlohu. Bola to rozšírená rodina, ktorá spochybňovala tradičné definície, ale ktorá zjavne fungovala pre všetkých zapojených. Dopad skúsenosti sa rozšíril ďaleko za okamžitú rodinu. Andrej objavil, že jeho priority sa fundamentálne zmenili. Aj keď pokračoval v bývaní úspešným podnikateľom, teraz robil rozhodnutia založené na tom, ako ovplyvnia jeho schopnosť byť prítomný pre Tomáša. Peniaze a status boli dôležité, ale už nie dôležitejšie ako rodina a skutočné vzťahy. Klára objavila, že bolo možné byť cenená nielen za prácu, ktorú robila, ale za osobu, ktorou bola. Skúsenosť jej dala sebavedomie ustanoviť vhodné hranice, vyžadovať rešpekt a hľadať príležitosti, ktoré uznávali jej plnú hodnotu ako ľudskej bytosti. Tomáš, očividne bol najväčším príjemcom celej situácie, vyrastal obklopený dospelými, ktorí sa skutočne zaujímali o jeho blahobyt, ktorí robili rozhodnutia založené na láske namiesto pohodlia a ktorí vytvorili prostredie, kde mohol prosperovať emocionálne okrem fyzicky. Príbeh sa stal známym v ich sociálnych kruhoch, generujúc zmiešané reakcie. Niektorí videli Andreja ako niekoho, kto stratil perspektívu o vhodných hraniciach. Iní ho obdivovali za uprednostňovanie blahobyt svojho syna nad sociálne konvencie. Ale pre Andreja sa vonkajšie názory stali irelevantné. Naučil sa robiť rozhodnutia založené na svojich vlastných hodnotách namiesto sociálnych očakávaní.
Roky neskôr, keď Tomáš začal hovoriť, jedným z jeho prvých slov bola Klára. Nebolo to prekvapenie pre nikoho v rodine. Klára bola prítomná pre každý dôležitý míľnik jeho vývoja, bola konštantným zdrojom lásky a starostlivosti, pomohla formovať osobu, ktorou sa stával. Pre Andreja počuť Tomáša vysloviť Klárne meno bolo potvrdením všetkých rozhodnutí, ktoré urobil. Vybral si nasledovať svoj inštinkt o tom, čo bolo najlepšie pre svojho syna, aj keď to spochybňovalo sociálne konvencie. Výsledkom bola rodina, ktorá bola silnejšia, milujúcejšia a autentickejšia ako čokoľvek, čo si mohol predstaviť roky predtým. Najhlbšou lekciou, ktorú sa Andrej naučil, bolo, že skutočné bohatstvo sa nemeria vo finančných termínoch, ale v kvalite vzťahov, ktoré budujeme a udržiavame. Klára vstúpila do jeho života ako zamestnankýňa, ale stala sa nevyhnutnou súčasťou jeho rodiny cez činy, ktoré prichádzali zo srdca, nie z kontraktných povinností. Dedičstvo celej skúsenosti bola redefinícia rodiny, ktorá zahrňala nielen krvné väzby, ale väzby voľby a lásky. Tomáš by vyrastal vediac, že rodina sú ľudia, ktorí sa rozhodnú byť prítomní, ktorí sa skutočne zaujímajú, ktorí robia obete za lásku namiesto povinnosti. Pre Kláru skúsenosť dokázala, že dôstojnosť a rešpekt môžu byť nájdené aj v najnevysvetliteľnejších okolnostiach. Objavila, že jej hodnota ako osoby nebola určovaná jej sociálnou pozíciou alebo finančnou situáciou, ale jej schopnosťou milovať, starať sa a prispievať k blahobyt ostatných. Andrejova premena bola možno najdramatickejšia zo všetkých. Začal ako muž, ktorý veril, že peniaze môžu vyriešiť akýkoľvek problém a že profesionálne vzťahy mali udržiavať prísne hranice. Objavil, že niektoré z najcennejších darov života prichádzajú z autentických ľudských spojení, ktoré transcendujú sociálne kategórie alebo profesionálne úlohy. Než to, čo začalo ako kríza starostlivosti o dieťa, sa stalo cestou objavovania hodnôt, priorít a skutočnej povahy rodiny. Bol to príbeh o tom, ako činy dobroty môžu transformovať životy, o tom, ako odvaha spochybniť konvencie môže viesť k výnimočným výsledkom a o tom, ako skutočná láska vždy nájde spôsob, ako zvíťaziť. Ak sa tento príbeh dotkol vášho srdca a prinútil vás premýšľať o dôležitosti dobroty a skutočných gest v našich životoch, nechajte like a zdieľajte s niekým špeciálnym. Povedzte v komentároch, ktorý moment vás najviac dojal a ako prejavujete lásku dôležitým ľuďom vo svojom živote. Prihláste sa na odber kanála a aktivujte zvonček pre viac príbehov, ktoré oslavujú silu ľudskej lásky a krásu malých gest, ktoré transformujú svet. Vaša prítomnosť tu robí celý rozdiel. Príbeh o dôvere a ľudskosti. Andrej si nikdy nepredstavoval, že jeden jediný ránok zmení jeho chápanie bohatstva, dôvery a ľudskosti. Milionár si vybudoval impérium založené na kontrole a nedôvere, ale pokorná upratovačka sa chystala spochybniť všetko, čomu veril o lojalite. Ak máte radi príbehy, ktoré sa dotknú srdca a ukážu silu ľudskej dobroty, prihláste sa na odber kanála a aktivujte zvonček, aby ste nezmeškali žiadne dojímavé rozprávania, ako je toto. Dážď búchal do obrovských okien vily v Bratislave Kolibe v sivé marcové ráno a vytváral rytmický zvuk, ktorý sa ozýval prázdnymi chodbami. Andrej Henrich Novák, 43-ročný, kráčal po podlahe z talianskeho mramoru krokmi, ktoré zneli ako malé ozveny jeho vlastnej samoty. Jeho ruky, zvyknuté držať miliónové zmluvy, sa teraz ľahko triasli vždy, keď držal svojho len 3 mesiace starého syna, ako by dieťa bolo vyrobené z kryštálu a mohlo sa rozbiť pri najmenšom prudkom pohybe. Farmaceutické impérium, ktoré si vybudoval za 2 desaťročia, mu dalo všetko, čo si za peniaze mohol kúpiť, ale nedokázalo zabrániť tomu, aby jeho žena Zuzana nevyvinula vzácne autoimunitné ochorenie, ktoré vyžadovalo experimentálnu liečbu v švajčiarskej klinike. Jej odchod 3 týždne po narodení malého Tomáša zanechal v vile prázdnotu, ktorú nedokázalo zaplniť ani 22 izieb. Andrej objavil najkrutejším možným spôsobom, že existujú prázdne priestory, ktoré žiadne bohatstvo nedokáže obsadiť. Každé ráno pozoroval z okna kancelárie príchod zamestnancov. Záhradníka, ktorý sa staral o 3 hektáre záhrady,
šoféra, ktorý leštil vozový park, kuchárku, ktorá pripravovala jedlá, ktorých sa sotva dotkol. Ale bola tam jedna postava, ktorá priťahovala jeho pozornosť osobitným spôsobom. Klára Horvátová, 28-ročná žena, ktorá prichádzala vždy prvým autobusom ráno, nesúc jednoduchú tašku a úsmev, ktorý kontrastoval s tvrdosťou niekoho, kto pozná ťažkosti života. Klára bola prijatá iba pred 2 mesiacmi, odporúčená kuchárkou, ktorá poznala jej príbeh. Rozvedená matka 4-mesačného dieťaťa menom Matej. Delila čas medzi prácu vo vile a malé vedľajšie práce, ktoré dostala cez víkendy na doplňanie príjmu. Bývala v prenajatom byte v nedalekej ľudovej štvrti, kde sa počítal každý cent a kde susedka pani Kováčová sa starala o Mateja počas pracovných hodín výmenou za pomoc s nákupmi. To, čo Andrej nevedel, bolo, že Klára pozorovala každý detail domu, nielen ako zamestnankýňa, ale očami niekoho, kto rozumel ťarche zodpovednosti za starostlivosť o dieťa sama. Videla v unavených očiach svojho zamestnávateľa tú istú tichú zúfalosť, ktorú cítila, keď Matej plakal uprostred noci a ona musela vyberať medzi liekom pre dieťa a účtom za elektrinu. Medzi osamelými rodičmi existoval univerzálny jazyk, ktorý nepotreboval slová na pochopenie. Denný režim domu fungoval s presnosťou švajčiarskeho mechanizmu. Andrej sa budil o 5:30. Sprchoval sa počas počúvania správ z finančných trhov, kontroloval e-maily prichádzajúce z Londýna a Tokia a presne o 7:00 schádzal stretnúť Tomáša, už vykúpaného a nakrmeného nočnou opatrovateľkou, ktorú o 8:00 striedala denná opatrovateľka Marta, 50-ročná žena s bezvadnými referenciami a životopisom, ktorý zahrňal rodiny z bratislavskej vyššej spoločnosti. Marta bola odporúčená špecializovanou agentúrou a prišla do domu so zoznamom požiadaviek, ktorý zahrňal prísne hodiny, špecifické voľné dni a plat, ktorý núti Andreja premýšľať, či by nebolo lacnejšie zamestnať výkonného riaditeľa. Zaobchádzala s Tomášom s efektívnosťou niekoho, kto sa už staral o desiatky detí, ale niečo v jej mechanickom prístupe Andreja znepokojovalo, aj keď nedokázal presne identifikovať čo. Bolo to, ako by videla Tomáša nie ako dieťa, ale ako ďalšiu položku v jej dlhom zozname profesionálnych zodpovedností. Klára, na druhej strane, vždy keď prešla okolo Tomášovej izby počas upratovania, zastavila sa o niekoľko sekúnd dlhšie, ako bolo potrebné. Upravila mobil, ktorý vietor z okna posunul, skontrolovala, či je teplota v miestnosti vhodná a niekedy ju Andrej pristihol pri šepkaní malých pesničiek, ktoré jej vlastná matka spievala, keď bola dieťa. Tieto chvíle v podnikateľovi vyvolávali zvláštnu zmes vďačnosti a nepohodlia, ako by narúšal intímny moment, ktorý mu nepatril. Napätie v dome sa zvýšilo v týždni, keď Andrej musel cestovať do Bratislavy na sériu stretnutí, ktoré mali rozhodnúť o akvizícii konkurenčného laboratória. Boli to rokovania, ktoré sa pripravovali mesiace, zahrňajúce sumy, ktoré mohli zdvojnásobiť veľkosť jeho spoločnosti, ale ktoré mohli tiež ohroziť jeho finančnú stabilitu, ak by sa niečo pokazilo. Počas 3 dní jeho neprítomnosti volal domov každé 4 hodiny, vždy nachádzajúc Martu s presnými správami o Tomášových aktivitách, časy krmenia, čas spánku, telesná teplota, všetko poznamenané s dôkladnosťou lekárskej dokumentácie. Ve stredu nasledujúci týždeň bolo naplánované núdzové stretnutie na 10 ráno. Japonský investor, ktorý bol na ceste cez Bratislavu, sa rozhodol osobne navštíviť zariadenia spoločnosti pred podpísaním zmluvy. Bol to typ príležitosti, ktorá sa neopakuje a Andrej vedel, že jeho prítomnosť bola základná na uzavretie obchodu. Zobudil sa o 5:00 ako vždy, ale tentoraz mal žalúdok stisnutý nervozitou. Ruky sa mu potili, keď si vybieral oblek a musel viazať kravatu 3-krát, pretože sa mu ruky neznateľne triasli. Marta prišla presne o 8:00, ako vždy, ale v jej postoji bolo niečo iné. Vyzerala podráždene, kontrolovala mobil častejšie ako obvykle. A keď sa Tomáš začal plakať počas prebaľovania, jej trpezlivosť sa zdala vyčerpávať rýchlejšie ako zvyčajne. Andrej si všimol rozdiel, ale napätý harmonogram neumožňoval hĺbšie vyšetrovanie. Poboskal Tomáša na čelo, dal Marte obvyklé pokyny a ponáhľal sa preč, sľubujúci, že sa s opatrovateľkou porozpráva o jej správaní
Ako náhle sa vráti. To, čo Andrej nevedel, bolo, že Marta dostala hovor od svojej céry predchádzajúci večer. Prechádzala manželskou krízou a potrebovala matku, aby sa postarala o vnúčatá, zatiaľ čo vybavovala papiere na rozvod. Opatrovateľka bola rozdelená medzi profesionálnou zodpovednosťou a rodinnou urgentnosťou. A toto delenie začalo ovplyvňovať jej koncentráciu a trpezlivosť spôsobom, ktorý ani ona sama nemohla úplne kontrolovať. Klára prišla o 9 ráno, ako vždy a okamžite vnímala napätie vo vzduchu. Marta bola na telefóne v kuchyni, hovorila tichým hlasom, ale s naliehavým tónom, ktorý nenechával pochybnosti o závažnosti rozhovoru. Tomáš bol v postielke hore, ale ticho, pozorujúc farebný mobil, ktorý sa pomaly točil nad jeho hlavou. Klára začala upratovanie na prízemí, ale jej uši boli pozorné na akýkoľvek zvuk, ktorý by mohol prísť z detskej izby. Okolo 10:30 dostala Marta ďalší hovor. Tentoraz nedokázala skryť naliehavosť v hlase. Jej dcéra bola v nemocnici s najmladším synom, ktorý mal ťažkú alergickú krízu a potrebovala niekoho, aby vyzdvihol staršieho zo školy. Opatrovateľka sa pozrela na monitor, ktorý ukazoval Tomáša pokojne spiaceho, a urobila rozhodnutie, ktoré zmení celý smer príbehu. Rýchlo vystúpila, skontrolovala, či je dieťa v poriadku, zatvorila dvere izby a zišla pokračovať v telefonáte v kuchyni, kde mohla hovoriť s väčšou slobodou. To, čo malo byť 5-minútový rozhovor, sa predĺžilo na takmer hodinu. Martina dcéra bola v panike. Nemocnica žiadala dokumenty, ktoré boli doma, a bola tam séria nedorozumení, ktoré bolo potrebné vyriešiť telefonicky. Medzitým sa Tomáš zobudil a nenájdúc známu prítomnosť, ktorá ho vždy upokojila, začal plakať. Bol to najprv tichý plač, takmer bručanie, ale ktorý rástol na intenzite, až sa stal zúfalým náriekom, ktorý sa ozýval celým domom. Klára bola na druhom poschodí, upratovala Andrejovú kanceláriu, keď počula prvé plačenie. Zastavila sa, čakajúc, že počuje Martine kroky stúpajúce po schodoch, ale zvuk neprišiel. Plač pokračoval. Čím ďalej, tým intenzívnejší, čím ďalej, tým zúfalejší. Klára pustila handru na upratovanie a stála uprostred chodby, rozdelená medzi zodpovednosťou zostať vo svojej úlohe upratovačky a materským inštinktom, ktorý na ňu kričal, aby niečo urobila. Prešlo 5 minút. 10 minút. Tomášov plač bol teraz neustálym náriekom, ktorý spôsoboval, že Klárine srdce bylo nekontrolované rýchlo. Jej ruky sa začali potiť a cítila tú známu senzáciu stisku v žalúdku, ktorú cítila vždy, keď Matej plakal a ona ho nemohla okamžite vziať do náručia. Bolo to, ako by plač dieťaťa aktivoval niečo primitívne v jej mozgu, niečo, čo nedokázala ignorovať, akokoľvek sa snažila sústrediť na iné veci. Zišla po schodoch ticho a nakúkla do kuchyne. Marta stála chrbtom, nervózne gestikujúc počas hovorenia do telefónu, úplne pohltená rozhovorom. Klára mohla počuť roztrúsené slová: nemocnica, alergia, dokumenty, škola. Bolo zrejmé, že opatrovateľka riešila rodinnú núdzovú situáciu a úplne stratila pojem o tom, čo sa deje v zvyšku domu. Klára opäť vystúpila, tentoraz rýchlejšie. Tomášov plač mal teraz tón zúfalstva, ktorý dobre poznala. Bol to spôsob, akým majú deti povedať, že potrebujú jedlo, lásku, pozornosť. Zastavila sa pred dverami izby, ruka na kľučke. Srdce jej bylo tak silno, že mohla počuť vlastný puls. Vedela, že sa chystá prekročiť čiaru, ktorá by ju mohla stáť zamestnanie. Ale niečo väčšie ako profesionálny strach ju tlačilo dopredu. Opatrne otvorila dvere. Tomáš bol v postielke, tvárička červená od plakania, malé pestičky zatvárané. Celé telo sa krútilo nepohodlím. Klára sa pomaly priblížila, ako by sa približovala k niečomu posvetnému. Keď ju dieťa uvidelo, plač sa mierne zmiernil. Ako by rozpoznal priateľskú prítomnosť niekoho, kto rozumel jeho potrebe. Klára vzala Tomáša do náručia s jemnosťou niekoho, kto pozná presnú váhu 3-mesačného dieťaťa. Trochu sa upokojil, ale zostal nepokojný, hľadajúc niečo, čo okamžite rozpoznala. Bol to hlad. Dieťa hľadalo jedlo a Marta bola príliš zanepráznená na to, aby si všimla, že čas na fľašku už dávno prešiel. Vtedy urobila Klára rozhodnutie, ktoré zmenilo nielen jej život, ale Andrejovo vnímanie dôvery, ľudskosti a skutočnej hodnoty.
Stále dojčila Mateja, ktorý bol iba o mesiac starší ako Tomáš. Jej telo stále produkovalo dostatok mlieka na krmenie oboch detí. Niečo, čo robila každý deň, keď prišla domov po práci. Pozrela sa na Tomáša, ktorý pokračoval v inštinktívnom hľadaní jedla a cítila, že nemá na výber. Sadla si do kresla vedľa postielky, toho istého kresla, kde videla Zuzanu dojčiť Tomáša toľkokrát pred jej odchodom. Otvorila blúzku rukami, ktoré sa ľahko triasli. Nie nervozitou, ale emóciou, ktorú nedokázala pomenovať. Bolo to, ako by sa zúčastňovala na niečom väčšom ako ona sama, niečom, čo spájalo všetky matky sveta v neviditeľnom reťazci starostlivosti a ochrany. Tomáš sa okamžite uchytil s zúfalým hľadom niekoho, kto čakal dlhšie ako mal. Klára cítila známu senzáciu úľavy, ktorú každá matka pozná, keď sa jej podarí upokojiť plačúce dieťa. Jej tlkot srdca sa normalizoval, svaly sa uvoľnili a poprvýkrát za dlhý čas sa cítila presne tam, kde mala byť. Začala ticho hmkať tú istú pieseň, ktorú spievala Matejovi, jednoduchú melódiu, ktorú ju naučila jej matka, ktorú pred ňou spievala jej babka a ktorú pravdepodobne jej predkovia spievali svojim deťom po generácie. Bola to pieseň o ochrane, o láske, ktorá prekonáva búrky, o tichej sile žien, ktoré sa starajú o život, aj keď sa nikto nepozerá. Tomáš sa úplne uvoľnil v jej náručí. Jeho malé telíčko, ktoré sa predtým krútilo nepohodlým, teraz odpočívalo s dôverou. Jeho malé oči, ktoré sa zatvorili počas dojčenia, sa občas otvorili, aby sa pozrel na Klárin tvár. Ako by si memoroval každý detail tejto ženy, ktorá sa objavila, keď ju najviac potreboval. Klára nemohla prestať pozerať na dieťa. Bolo niečo na Tomášovi, čo ju pripomínalo Mateja, nielen podobný vek, ale krehkosť, ktorá v nej prebudila všetky ochranné inštinkty. Myslela na Andreja samého, snažiaceho sa byť otcom i matkou zároveň, a cítila vlnu empatie, ktorá ju prekvapila. Bolo možné, že muž so všetkým tým bohatstvom sa tiež cítil stratený a vystrašený, ako sa cítila ona každý deň. Takto našiel Andrej túto scénu, keď sa vrátil domov o 2 hodiny skôr, ako sa plánovalo. Stretnutie bolo úspech nad jeho očakávania. Japonský investor nielen potvrdil dohodu, ale navrhol ešte širšie partnerstvo, ktoré mohlo rozšíriť podnikanie do celej Ázie. Andrej bol euforický, dychtivý zdieľať správy s niekým, keď si spomenul, že nie je s kým sa podeliť. Zuzana bola tisíce kilometrov ďaleko a Tomáš bol príliš malý na to, aby rozumel významu toho momentu. Vystúpil po schodoch rýchlymi krokmi, chcel skontrolovať, či je Tomáš v poriadku, predtým, ako sa zamkne v kancelárii na spracovanie všetkých zmluv, ktoré bude potrebné prehodnotiť. Dvere izby boli pootvorené a jemne ich potlačil, očakávajúc, že nájde Martu organizujúcu detské oblečenie alebo možno pripravujúcu ďalšiu fľašku. To, čo uvidel, ho úplne zastavilo. Klára sedela v kresle, dojčila Tomáša s prirodzenosťou, ktorá vyzerala, ako by sa s ňou narodila. Dieťa bolo úplne uvoľnené, jedna z malých rúčok opretá o Klárin rameno, druhá odpočívajúca na vlastnej hrudi. Scéna mala takmer malebskú kvalitu, ako by to bola moderná verzia renesančnej Madony. Andrej cítil komplexnú zmes emócií, ktoré nedokázal okamžite spracovať. Bolo tam prekvapenie, očividne, ale tiež niečo, čo sa podobalo úľave. Tomáš vyzeral pokojnejšie, ako bol celé týždne, a v scéne bola istá harmónia, ktorá dramaticky kontrastovala s napätím, ktoré Andrej cítil vždy, keď bol so synom sám. Ale bola tam tiež zmetenosť. Klára prekročila všetky mysliteľné profesionálne hranice. Robila niečo, čo by žiadna upratovačka nemala robiť. Niečo, čo by mohlo byť interpretované ako narušenie súkromia, porušenie dôvery, alebo dokonca niečo ešte horšie, ak by o tom chcel takto uvažovať. Jeho prvá reakcia bola muža zvyknutého kontrolovať každý aspekt svojho života a svojej spoločnosti. Andrej stál v dverách takmer 2 minúty, pozoroval scénu a snažil sa rozhodnúť, aká by mala byť jeho reakcia. Klára si jeho prítomnosť ešte nevšimla. Bola úplne pohltená chvíľou, ticho hmkala, občas šepkajúc slová lásky, ktoré Andrej nedokázal úplne počuť, ale ktoré boli zjavne určené Tomášovi. Vtedy si uvedomil, že Tomáš nebol len krmený. Dieťa bolo milované. V Klárinej láske bola kvalita,
ktorá sa líšila od všetkého, čo Andrej pozoroval u Marty, alebo u iných opatrovateliek, ktoré sa starali o Tomáša. Bolo to, ako by sa starala o vlastné dieťa, ako by Tomáš bol súčasťou jej rodiny, namiesto len ďalšej profesionálnej zodpovednosti. Andrej sa diskrétne odkašľal. Klára okamžite zdvihla oči a to, čo videl v jej tvári, nebola vina alebo rozpaky, ale pokojnosť, ktorá ho zaskočila. Bolo to, ako by presne vedela, prečo urobila to, čo urobila a bola v súlade so svojím rozhodnutím bez ohľadu na následky. Začala vstávať, ako by sa chystala vysvetliť alebo ospravedlniť, ale Andrej urobil gestom ruky, aby zostala tam, kde bola. V scéne bolo niečo, čo nechcel prerušiť. Niečo, čo fungovalo spôsobom, ktorý nedokázal racionálne vysvetliť. Tomáš stále dojčil, úplne nevedomý napätia medzi dospelými, stratený vo svojom vlastnom svete spokojnosti a bezpečia. Andrej ticho vstúpil do izby a postavil sa vedľa okna pozorujúc. Boli otázky, ktoré bolo potrebné položiť, vysvetlenia, ktoré bolo potrebné poskytnúť, ale v tom momente sa cítil neschopný narušiť pokoj, ktorý našiel. Bol to prvýkrát za mesiace, čo videl Tomáša tak uvoľneného, tak úprimne v pokoji. Klára dokončila dojčenie a zdvihla Tomáša, aby grgal, oprela ho o rameno a jemne mu poklepávala po chrbtici technikou, ktorá jasne ukázala, že presne vedela, čo robí. Andrej pozoroval každý pohyb, všímajúc si, že v jej činoch bola prirodzenosť, ktorú žiadna z profesionálnych opatrovateliek nepreukázala. Nebola to len technická kompetencia, bol to čistý materský inštinkt. Keď Tomáš grgal a ospal, sa oprel o Klárino rameno, položila ho späť do postielky s opatrnosťou, ktorá sa hraničila s úctou. Prikryla ho ľahkou dekou, skontrolovala, či je teplota v izbe vhodná a až potom sa otočila čeliť Andrejovi. Obaja sa dlho pozreli. Klára zjavne očakávala pokarhanie, možno dokonca okamžité prepustenie. Jej ruky boli prepletené pred telom a hlavu držala vzpriamene s dôstojnosťou, ktorá Andreja zapôsobila. V jej postoji nebola podriadenosť, ale ani výzva. Bolo to, ako by bola pripravená prijať následky svojich činov, pretože vedela, že urobila správnu vec. Andrej otvoril ústa, aby prehovoril, ale nevyšlo žiadne slovo. Bolo toľko vecí, ktoré bolo potrebné povedať, toľko otázok, ktoré bolo potrebné objasniť, ale ocitol sa úplne bez slov. Scéna, ktorej bol svedkom, spochybňovala všetky jeho vopred vytvorené predstavy o profesionálnych hraniciach, o dôvere, o povahe vzťahov medzi zamestnávateľmi a zamestnancami. Vtedy sa objavila Marta v dverách, stále s mobilom v ruke, zjavne rozrušená rozhovorom, ktorý mala. Zastavila sa náhle, keď uvidela Andreja a Kláru v izbe a jej pohľad sa okamžite zameral na Tomáša, ktorý pokojne spal v postielke. Výraz v jej tvári sa zmenil zo zmätku na pochopenie a potom na niečo, čo sa podobalo pohoršeniu. Marta okamžite pochopila, čo sa stalo. Skutočnosť, že Tomáš pokojne spal, skutočnosť, že Klára bola v izbe, mierne defenzívny postoj oboch dospelých. Rýchlo spojila body a dospela k záveru, že Klára prevzala zodpovednosti, ktoré neboli jej počas jej neprítomnosti. Opatrovateľka sa priblížila k postielke, aby skontrolovala Tomáša, ako by sa chcela uistiť, že je v poriadku, ale v jej pohyboch bolo niečo, čo naznačovalo, že bola viac znepokojená vlastnou pozíciou v dome ako blahom dieťaťa. Keď sa otočila čeliť Andrejovi a Kláre, v jej tvári bolo napätie, ktoré tam predtým nebolo. Andrej okamžite pocítil zmenu v atmosfére izby. To, čo bol moment pokoja a reflexie, sa premenilo na niečo napäté a nabitie implikáciami. Pozrel na Kláru, ktorá urobila krok dozadu, zjavne nepríjemne s Martiným príchodom. Potom sa pozrel na opatrovateľku, ktorá sa zdala pripravovať na nejaký druh konfrontácie. Situácia sa chystala komplikovať spôsobmi, ktoré nikto z troch nemohol úplne predvídať. Andrej vedel, že musí urobiť rozhodnutie o tom, ako riešiť to, čo sa stalo, ale vedel tiež, že jeho voľba v tom momente definuje nielen budúcnosť Kláry a Marty v dome, ale tiež jeho vlastné chápanie toho, na čom skutočne záleží, keď ide o starostlivosť o dieťa. Pozrel sa ešte raz na Tomáša, ktorý pokojne spal, úplne nevedomý drámy, ktorá sa okolo neho odohrávala. Dieťa vyzeralo pokojnejšie, ako ho Andrej videl za týždne, a to bol fakt, ktorý nemohol ignorovať,
bez ohľadu na profesionálne alebo sociálne implikácie toho, čo sa stalo. Ticho v izbe sa predĺžilo o niekoľko sekúnd, kým Andrej konečne nenašiel svoj hlas. Keď hovoril, jeho slová boli opatrne odmeriavané, ale bola v nich pevnosť, ktorá jasne ukázala, že urobil rozhodnutie, aj keď ešte úplne nevedel, aké budú všetky dôsledky tejto voľby. Andrej požiadal Martu, aby počkala v salóne, pretože potreboval najprv hovoriť s Klárou. Opatrovateľka chvíľu váhala, zjavne nepríjemne znechaním ich dvoch samých, ale autorita v Andrejovom hlase nenechávala priestor na otázky. Opustila izbu, ale nie skôr, ako na Kláru hodila pohľad, ktorý niesol zmes pokarhania a niečoho, čo sa podobalo závisti. Keď zostali opäť sami, Andrej sa priblížil k oknu a niekoľko chvíľ pozoroval záhradu, organizujúc svoje myšlienky. Klára zostala stáť vedľa postielky. Jej ruky stále mierne sa triasli, ale jej postoj udržiaval dôstojnosť, ktorú preukázala od začiatku. Andrej sa konečne otočil k nej a položil otázku, ktorá mu horela v mysli od chvíle, keď bol svedkom scény. Chcel vedieť nielen prečo urobila to, čo urobila, ale ako vedela, že Tomáš potrebuje byť nakrmený, kde bola Marta po celý